Aj keď to v niektorých videách tak môže vyzerať, že lietanie na vetroni funguje ako s prstom v nose, nie je to vždy pravda. Aj keď fúka silný vietor a profil vetra je dobrý, nemusí sa každému vždy podariť dostať do vlny. No čo, budeš môjho? Áno, budeš môjho. A čo bude, vlna alebo len svah bude? Či to ešte nikto nevie? Vlna by mala byť. Kozmonauti sa obliekajú do anti-G oblekov. Pretlakovať. Jo, vítajte v zasneženej Nitre. Ideme to skúsiť na tomto bielom snežiku s týmto bielým lietadličkom. Či bude dneska severný svah, alebo aj vonka. A je ti zima, dievčatko. Teplo mi je, teplo. Ideme na to. Vlečnú, nebezpečnú. A ideme. Ešte odštartuje Osenka. A potom už ideme my. A prichádza môj kopilot, ktorý musel pomáhať chudák zaháčkovať ostatné lietadla. Joj. Už je tu. No a samozrejme, nie vždy sa musí dariť. Dneska sme buď z mantavostných dôvodov, alebo z dôvodov takých, že sa to zmenilo situácia. Proste naleteli síce laminár, ale slabý. A dostali sme sa len do trošku cez 1000 metrov a museli sme potom skočiť normálne na návetrie. Tuto so slovutným pánom Romanom môžete zakývať divákom. No a deň. Á, ne, pekný, zasnežený. No. Takže zatiaľ sa tuto vozíme na návetri a ani to nijak famózne nefunguje, lebo tuto si môžeme pozrieť, že momentálne máme vietor už len 25 km/h, to je slabé pomerne. No a ani výšky není nejaké hafo, takže uvidíme, čo z toho bude. No, dámy a páni. Chytrá prevádzka Oscar Mike Julius Golf Alfa severozápadný okraj ATZ 2100 a pokračujeme na 100 a Trenčín. Prevádzku nad Komorom máme v dohľade. Nitra prevádzka Oscar Mike 8800 nad čističkou 400 metroch. Cestnú vidím a my už budeme potom sadať za chvíľku. Podvozok? Počkaj. Vieš mi pomôcť s podvozkom? Počkaj. No. Dobre, dobre, môžeš točiť ďalej. No. Nitra prevádzka Oscar Mike 8800 po vetre ľavého okruhu dráhy 33, podvozok vysunutý zaistený, cestná pred sebou, aký máš úmysel? Finále dráhy 33. Keď som presne lietáš, jak sola, máme okruh.
My ho vidíme, pôjdeme za ním ako poradie 2. Nitra prevádzka Osakar Majok 7800 ľavý base a budeme sadať už do tačom finále za cestnou pravá dráha 33 poradie 2. Kolečko ešte teraz skontrolujem, dobre. Hlavne keď fúka, ja chodím radšej rýchlejšie na pristátie. Nitra prevádzka Oscar Mike 8800 po pristáti dráhu uvoľnil vpravo nápron. Dáš mi to? Dobre. Pôjdeme na Čertovi, alebo jak? Strašná bola kosa. A teraz si konečne ukážeme, na čo je tento famózny čert. Tento čertisko rohatý. Famózna kabinovka. A ideme čertovati. Juhu. Takto sa na čerta napicháva. Hop. A takto sa s veľkým bruchom lietadlo zdvíháva. Však oblečeme ho vnútri. Nevidieť. A ty máš tam 600 metrov a nevíš to tam nájsť. Kde to tam je? Však tam. Kde? Tu není. A potom tá sa reže do piči a musí pristať rovno.
Jak sa vám páčilo dneska, páni? Veľmi. Máš to povedať po slovensky? No? No, vypískaj to tam potom. Áno. Bolo to dobré, samozrejme. Povedz rovno, že sme to dodžubali. Nič sa nedieje. Ja sa bojím, že to mi povie až zajtra. Dávam to na YouTube. Žepečko. A kým sa odrosil objektív, už je aj potlačenka.